Uznávam, že som veľmi neskoro objavil čaro vrúbkovaných nožov. Je to pre námorníkov, to znamená, že vlny, alebo pre fúzačov, to znamená, že fúzy. Ale najdôležitejšie, že celokovaný nôž Ivo zo série Premier na chlieb a pečivo je dobrý v tom, že ak máte jemnulinku bábovečku alebo nejaký koláčik, ktorý idete rezať, tak to sa podarí. Ale tento vrúbkáč je výmysel pre tých, ktorí už majú nielen základnú, ale aj minimálne 2 roky strednej. Opäť zazraz vyvážený, rúčka ergonomická a nesmie chýbať u nás doma určite.